Výtvarníčka Ľubica Lintnerová prišla z Banskej Bystrice predstaviť aj do srede nevídanú krásu svojich umeleckých diel. Okrem toho, že jej pri maľovaní nestačí ani veľkosť plátna, jej obrazy na stene doslova tancujú. Neveríte? Presvedčte sa na vlastné oči. Ľubica Lintnerová je uznávaná výtvarníčka, ktorá vystavuje nielen doma, ale aj v zahraničí. S láskou k umeniu sa narodila, maľuje od detstva. Keď vedúca Mestského múzea uvidela jej obrazy, neváhala ani minútu a pozvala ju do srede. Poznajú ju už po celom svete a myslím si, že si zaslúžia, aby sme ju poznali aj tu. Seredi teda v okolí. Som veľmi rada, že sa to uskutočnilo a že môžeme predstaviť túto banskobystrickú výtvarničku u nás aj jej priateľov. Určite ste si teda všimli, že tá farebnosť je veľmi taká tlmená, nemám rada kriklavé farby, svietiace farby a tá modrá, k tej inklinujem obzvlášť. Modrá je tajomno, pretože je to šero alebo noc. A to tajomno má svoje čaro. Kurátorom výstavy nemohol byť nikto iný ako jej dobrý priateľ a riaditeľ verejnej knižnice Mikuláša Kováča v Banskej Bystrici Peter Klinec. Dievčatko, ktoré kedysi vyrastalo v Banskej Bystrici, síce ale strašne malo rado prírodu a fascinovali ju mraveniska a vymýšľala si rozprávky. Okrem tancujúcich domčekov nájdete na jej obrazoch aj rôzne zvieratka, ktoré výtvarníčka nadovšetko zbožňuje a nám prezradila, prečo sú jej obrazy stále ako keby v pohybe. Keď sa pozriete na staré budovy, staré hrady, staré kostoly, staré chalúbky, všetky tie krovy sú pod tou ťažou veku prehnuté. A potom ma raz napadlo, aha, veď, ale keby som to ešte viac, tak vlastne môžem niečo tým povedať, môžem tie budovy roztancovať, môžem im dať dušu, môžu sa rozprávať, smiať, niečo vyjadriť, takže takto to vzniklo. Jej prácu obdivuje aj známy herec a zabávač Milan Markovič. Je to svojím spôsobom živel, ktorý je ťažko zastaviteľný v tom, čo chce dosiahnuť a čo chce ako vyjadriť, tak to sa mi páči. Aj jej spôsob života, aj jej vzťah k prírode, k zvieratám. Ak sme vás teda navnadili, príďte sa pozrieť na jej obrazy osobne. Výstava potrvá do 5. marca. Zo srede pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.